Bolo o tom sme sa rozprávali, že Zvolen potrebuje nejaký ten impuls, napokon ten vyrovnávajúci gol tým víťazným impulzom nebol. Ale vyťažili z tej dlhej presilovky Trenčina, ktorá nebola veľmi, veľmi dobrá. Hneď na to boli psychicky hore, dali ten gol. Trošku som čakal, že čo to urobí s Trenčinom a tí reagovali fantasticky. Stále si hrali to svoje.